práve keď stretla toho pravého. Je možné, že sa človek za 5 minút zamiluje? Stretol som ženu svojich snov. Jej rodina môže prísť o dom. Musíme sa dostať k peniazom. A príčinou nešťastia... Nastal čas, aby som sa ti predstavil aj celým menom. ...je jej nová láska. Paul Harrington. Harringtonová banka? Veď peniaze ste už dostali. O čom hovoríš? Naozaj netúžim po ničom inom, len ťa poboskať. Užite si romantický večer. Rosamunde Pilcherová, Víťazstvo lásky a Katie Fordová, Keď láska bolí. V sobotu od 20. je Na doma, vyhradené pre lásku.